na tie huby a hríby. A čo toto je? Toto už vyzerá na taký dubáčik. Hríb hovacký. Ako si pofúkuje vietor. Akože nohy majú. Kde si? No priatelia, no. Kozáky, to znie zaujímavo. Nový guláš som uvarila. No vidím. Chlebík napiekla. Aj mi podaril sa mi. Keď som počal v starým kraju gazdovať, Češkom robil a veľo som hľadovať. Chodil holý, otarhaný i zecmi, odzeše mi pritrafialo už chodil holý, otarhaný i zecmi, odzeše mi pritrafialo ku šmerci. Richtár kričí, že treba jesť porciu. Lamem sebe svoju hlavu zevžať ju. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám predám kone volí. Čaute priatelia. Vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Buškráva. My sme znova v lese. Ideme zase pozrieť na tie huby a hríby. Či zase niečo nájdeme, tak sme zvedaví. Peťka už aj niečo tu objavila. Hovorí, že také bábätko, že? Bábätko, to je aj škoda brať, ale tak... Ale náhodou už to není až náhodou by tu zhnil, tak ho radšej zoberieme. No, tak takéto bábätko. Pidi. Niečím začať musíme, jak sa hovorí, ideme s malými cieľmi a možno nás len niečo prekvapí, takže dneska my ideme hľadať tie hríby, potom tu máme, sme si zobrali so sebou, že si vyskúšame potom po hubačke nejaký taký gulášik od Hame v takom plastovom, však to uvidíte. Zobral som na to kotlík, že čo to bude zač, s Peťkou si dáme s chlebíkom, no a tak no, hlavne o to ide, že sme v prírode, takže ak máte záujem, tak si isto pozrite toto video. Takže sme tu späť a... Peťka opäť boduje. Není to, zase ideme ako si doma do takého menšieho, že? Ale čo som objavila, čo toto je? Toto už vyzerá na taký dubáčik. No, nie som si úplne istá, ale bude to asi dubák. Muco, ty sa No lepšie jasné. vyznáš. Pozri sa na to. Pozri, akého fešáka. Ale akože tu, no tak hlavičku vyzeral malá, ale... Joj, ale je to dubačisko krásny. No to sa mi zaberá. Vyzeral taký dobre schovatý, zober si, že potiaľ to bol... On tá hlavička viac menej trčala. No paráda. Očistíme, že a hľadáme, takže vyzerá, že čo si raz môže. Je to tak, niečo asi nájdeme, no. My sme sa ešte ani z miesta nepohli a ja som našla hneď vedľa toho dubáka ďalší dubák. No, to by človek neveril, že? Ukáž ho. Však teraz ste ho mohli vidieť pred
že pred tým záberom, ja som vám ho odrabal, Krásny. že aký bol úplne skrytý, schovatý, že? Takže Peťka dnes boduje. To zase Peťka má lepšie oči na takéto malé dubáčiky, ale vyzerajú, že začínajú len teraz vyrastať. No, takže ja som tu našiel takýto suchohríbik hnedý. Tak, nie je to dubák, ale poteší, no. No a Beťka zase našla, samozrejme, ako inak, že? Dneska sa mi zatiaľ darí. No, ukáž, zober ho. Suchohríb hnedý. Môj obľúbený. No. Rozpadla sa mi tá ložička. Tak to nie je až taká kvalita, ukáž mi ho. Asi je rozmočená tá nožka, ale však ten klobúk by mohol byť dobrý, nie? No, ten vyzerá dobre, no. Toto už asi brať nebudem. Tá noha. Nie, to sa odreže, toto je rozmočené a tento zobereme. Ten klobúčik. Priatelia, našla som nejaký hríb, ale nie som si istá, aký je to druh. Ukáž, ja sa na to No, pozriem. Áno, je jasné. No toto není dobrý. To je takzvaný hríb hovacký. Hríb hovacký, to je taký invazívny druh a to tu nejaké hovadá priniesli takéto huby, to nič. Ale ja ho zoberiem radšej, nech sa tu nerozmnožuje. No, ten vyzerá pekne, môže byť. A tu má Peťka ďalší. No ukáž ho, dúfam, že ten sa ti nerozpadne. Ten je pekný. Krásavec. Ukáž ho zo spodku mi. Krásny. No, ten vyzerá úplne Top. ukážkovo. Priatelia, tak my si dáme aspoň na chvíľočku teplého čaju, lebo ako si pofúkuje vietor a už je aj chladnejšie celkom. Už začína byť ozaj takéto jesenné počasie a uvidíme, aj v tom lese to tak vyzerá tak fajnovo jesene, len dneska je zamračené, je tu pod mrakom, takže aj celkom chladno, keď to slniečko nezasvieti. A my si dáme niečo sladké k tomu čajku. Croissant. Croissant. Čo vravíš? Môže byť. Máš teplého čajku. A hovorím, fúka vietor. Ale určite to sú také jesenné trochu, nie? A je to tu jesenné, no. Ale že sa má ešte otepliť, priatelia. Že ma bude ešte posledný doťuk leta. No tak uvidíme. Som zvedavý, ešte ideme popozerať nejaké tých rybiky, však... Už sme čosi ponachádzali. No, takže sme radi. Ale my ideme ďalej. Aj to málo nás poteší. Dobrý teplý čajík pomôže. My sa troška občerstvíme a pokračujeme ďalej.
priatelia niekedy sú tak schovaté, že títo to len začínajú teraz tieto dubáčiky. Samé také menšie nachádzame, ale sú neskutočne poschovávané. Prosím ťa, povedz, kto to našiel hlavne. No samozrejme, že Peťka to našla. To je neskutočné. Akože nohy majú poriadne a... Krásny. Že? Oni sú tak... To ide s tými dubákmi. Pozri, on vyzeral taký malinký. Idlík. Ale predsa potom poriadny kus neho. Pozrite sa, priatelia, čo tu vyrástlo. Čo neskutočné. Nádherný. Nádherný kúsoček. Tak to je akože musím uznať, že je ešte krajšie ako tie, čo som ja našla. Tak ten je dokonalý. Ten je krásny. No, tak čo, ideme na ten hríbik? Zoberiem ho za teba, môžem? Hej, chceš mi ho zobrať? Jo. Priatelia, pozrite sa, jak nám túto nádherne vyrástol. No, zoberieš ho ty? Jo. Tak zo spodku, lebo nehlboko. Tak. To je neskutočné, posuň mi ho sem. Ten je krásny, ty kokso. No priatelia, no to je nádhera toto. Moje sú oproti tomuto slabé Bčka. To je krásny kúsoček, nádhera. A to sa ti zadarilo, fakt, to som neviem, kedy naposledy sme mali taký pekný dubák. To sú pekné, vyzerajú úplne zdravúčke. Nádhera, tí dubáky, čo teraz takéto mladúčke všetko nachádzame, no nádhera. Paráda. No toto neurazí. To je nemožné, to je nádherný. Ale choj už desi. To je, no nič, ideme ešte hľadať. Takýchto tu môžeme, sa neurazíme, že, Veďka? No to teda nie. Čo na to vravíš? Že je to pecka. Našla som krásny, veľký suchohríb hnedý. Hej, no, tak nám ho ukáž. Nám to tu vyrastlo. Nie pekný? Super. Ukáž. Náhodou po žádnej. No, super. To sú krásne. No. Paráda. No, našiel som tu aj lakovku ametistovú. No. Veľmi pekná huba. Tiež jedla, ale to moc nezbieram. Alebo je veľmi taká pekná, keď je taká až niekedy úplne až do fialová. Priatelia, takže
Tu máme, ale ten už vyzerá taký ten starší. No, to už, aha, pozrite sa. To už... Ten už práve zomrel. Tu máme nejaký suchohríbik. A... Počkaj, ty ukáž. Aj tam ho vidíme. Tu je ešte jeden. No, vyťahni ho. Čo s ním povieš? Dobrý? Ukáž mi ho. Krásny. No a tuto na tejto breze nám rastie táto drevokázna huba brezovník, ktorý má protirakovinové účinky, obsahuje nejaké látky, ktoré dokážu zabíjať určitý druh rakoviny. Takže robí sa z toho ľudia takýto krásny biely zo spodku a preto sa volá brezovník, lebo rastie na breze. No, my ideme ešte do hory. Ty stratila reč? Áno. Kde vedie totálny stupak, kopec. A jak tam nenájdem tie dubáky, tak si ma nepraj. Lebo si povedal, že tam budú, že to je Dubáková hora. No, oni tam rastú, keď rastú. Keď nerastú, tak tam nič nenájdeme. Super. Takže môžeme ísť, aby sme tam dneska ešte aj došli. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerať, kučeria Janko. Sa pripravíš na tie hryby? Áno. Na základnú výbavu núdzového prežitia. Bože, ja som tam musela trošku odtiaľ, lebo som bola totálne roztrapatená. No potom kopce asi. Choďte si. Takzvané trio, priatelia. Nádhera. No Peťka, čo si tam našla? Dubák, to si našiel ale ty. No, to máme k tomuto skvelému triu. No, to vyzerá nádherne, len je tu strašne tma, ale ukáž ho. Je hezký. Hej, ukáž. No a toto... Tri pokopy, to je nádhera. To je krása. Ukáž doniesol k nám tohoto kamoša, čo sme na jednom kúsočku našli, pridaj. No priatelia, no krása.
No, Beťka, čo to tu máš? Maroško našiel kozáky. Kozáky? To znie zaujímavo. A sú pekné. Aby si to nepomýlili, čo som našiel, že kozáky. No, aj tu máme, že? A tam je taký veľký, že? No, to sú také staršie, ale však tie sú fajné, tí kozáčiky. Daj do košíka, ukáž čo, jak ti vyzerá ten košík, že či si už čosi naplnila. Ukáž mi ho troška zblízka. Podaj mi ho. Jo, tie kozáčiky. Ukáž. To si sa tam už rysuje, priateľ. No, už to vyzerá dobre, no. Není to úplná, že bieda, že, Peťka? Čakala som to o dosť horšie. Takže Peťka, zase sme niečo našli, že? Zase si ty našiel. No, vyzerá, že sa nám tu troška oplatilo ísť, no hovorím, všade tu ručia jelene, že? Podľa mňa v Majú tejto rúh. hore by sme toho veľa našli, ale to sa ide fú do kopca, nie viac menej. No a toto už vyzerajú na brezáky, ukážete. Nebudem ja radšej hovoriť, ja sa v tom až tak nevyznám, ale to sú ako tie kozáky. No, Či jak sa tomu povie tomuto hríbu? mal by to byť kozák brezový, sa mi zdá. Tento veľký, aký Aj fajn. ten vyzerajú tak do oranžovo, oni majú troška ten hlavičky, jeden má takú oranžové a ten vyzerajú osikové. Tak jedno ukáž. Krásny, ale obidva sú peknúčke. No, To je paráda. no to je nádhera. Toto keď sa nasuší, toto bude... Nádhera, len je tu už tma. Sa mi to, To je hustejší porast v tomto lese. moc sa mi to zle tu natáča, keď je tu tma. Nie. No, ďalší kozáčik. No paráda. Priatelia, dneska sa nám celkom darí. No, akože ešte viem o takej hore, len to je zase ešte moc ďaleko. Joj, moje nohy. Stačí. Stačí, ešte tuto to pozrieme, nemôžeme to preháňať. Že? Ukáž ten košík. niečo aj druhým. Daj. Treba nechať, že jo? Áno. No však je to, už to vyzerá celkom dobre, šupni. No, tak tento je nádherný schovatý. Hovoríme, že už ideme domov, ale že ešte... No domov ešte nie. Domov nie, ale dole som myslel. Ten Ten je krásny. ďalší, no. Fešák. No hovorím, že už tá jesenná sezóna, dá sa povedať, hríbová už asi pomaličky ozaj začala. Priatelia, necháme aj vám, choďte si nabrať. No dobre, však akože ešte je tu, poznám toľko miestu, že by som mohol chodiť ešte 2 dní, ale stačí. Len čo uvidíme, už to nebudeme preháňať, lebo kto to bude čistiť. No takže Peťka, my sme čo už aj vyhľadli. Sme hladní, priatelia. Ukáž, tuto máme ty naše... To je dnešný úlovok. Dobre, nie? No, ešte tam máme. A tu máme čo? Tu máme guláš. Toto ideme si vyskúšať, čo to bude zač. No. No, zaostri. Máme tu takýto kotlíček. Tam si to zohrieme a... A sme na takomto úžasnom mieste inak. No, takže poďme mi na to pomaličky.
No čo pani kuchárka, jak sa vám varí? Fajnový guláš som uvarila. No vidím. To je Tak. ten pravý kotlíkový. Pravý poctivý kotlíkový. Už to aj len 2 hodiny pracujem. No vidím. Má tam aj nejaké maso? A dačo tam bude, nejakú slnku som tam. No. Táto jedna tabletka by nám na toto ohriatie mala stačiť. Iba čo? Ja to umím. Veľmi dobre. Maso tam je, alebo či aj není? Á, je tam, je tam. Kde? Nevidíš? Čo si tam je, uvidíme, ako to bude chutiť. No čo myslíš, bude ti to chutiť? No, voňa to pekne celkom. No, a skôr mi to príde, že to je taká malá porcička. To je pre jedného, že? No neviem, však uvidíme. Dáme si k tomu vyššie chleba, jak sa hovorí. No jasné. No Peťka, tak čo? Ako vidíš, už som gulášik dovarila. No, Poctivý. Šikovná. Chlebík napiekla, Všetko. gulášik urobila. Aj osa. Prosím ťa, daj mi tú osu preč, lebo ja sa toho extrémne bojím tých os. Pane Bože, na prst, nie. Daj to preč odo mňa. Daj to sem, lebo ty si schopná to Áno, mne vyhodiť. to je jedno. Pokiaľ to pôjde po mne, tak ja ten guláš pustím. No sme v prírode, čo Ale ja nie? sa toho bojím. Os sa bojím. To vedia, ani sa chce nájsť Mňa to takéhoto nezajíma, nech sa idú nájsť niekde inde. fajnového gulášku, čo si navarila. Som späť, to bol menší záchvat. Takže vravíš, že si šikovná. Keď žena vie dobre variť, nie je na to. A z kotlíka chutí najlepšie. Ešte vám musím povedať takú pikošku. K tomuto maďarskému gulášu som upiekla aj maďarský chleba. No áno, ty si šikovná. Ja viem, no. A to sa jak pečie ten maďarský Á, to je chleba? taký špeciálny. Hej? No poďme do toho. Ideme ochutnať. Čo som to vlastne vytvorila. No, dobrý si upiekla. Aj mi podaril sa mi. No. No, Nás tu už môže zase pokúkaš. No, počkaj, nehybni s tým. kvalitné mäso. Chutí to jak mäso. Hovedzinka. Jako by tam aj bravčové bolo Aj písané. hovedzinka. Hej, a ty si mala hovedzie? No ale fajnovo som mi zadaril. Jemne pikantný som ho urobila. No, ukáž. No muž môj, ohodnot to. Vidím ti chlebík? Takto. Daj mi chlebík. Tak. Má asistenciu. Mesa tam. Máme iba 2 kúsky mesa, či? Je kríza. Musela som šetriť s mesom. Dobrý, nie? Iné nemôžem povedať. Na to, že je kotlíkový. Lepšie to chutí asi, ak by si to ohriala v mikrovlnke. On, priatelia, táto osa nás chce zničiť. No neviem, tu vždycky mi chutí vyššie. Hoďko, keď ste hladní, Z toho kotlíku, no my sme už boli riadne hladní. takže
A s tým výhľadom. No celkom to môže byť. Ja si myslím, že chuťovo je to dobré. No nie tí 4 kúsky mesa, čo tam si Ja dal. som mala jeden kus mesa. A Dobre, ja som mal 2. dám si šťavu. A ešte tam máme meso, Ale nie? je tu ešte meso. No, možno aj 8. Majú tam ozaj aj také tmavšie. To je mix hovedzieho aj brálneho. Mňam aj tak fajnovo pikantný, tak decentne. A som zobral 2 kotliky. No. Dnes by to hovedzie kvalitu, dám si. Ty si všetko viedla, veď tam je 6 kuskov mesa. Ja som mala 2 kusky mesa. He? Počkaj, aspoň si omočím kôrku. Mňam. No ukáž mi, či tam ešte mám hovedzie. Ja normálne neviem, či som taká hladná, alebo je ten guláš naozaj v pohode, chuťovo. Ale asi je fakt dobrý na to, že... No je rozdiel, keby si ho hrial v mikrovlnke a tuto s týmto krásnym výhľadom v kotlíku. To spraví No podľa mňa z mikrovlnky by nebol taký dobrý. Ten oheň, ten kotlík urobil čaro tomu. Mňam, dobrý je ten guláš. No ale to je porcia pre jedného. Toto. Ja som kedysi skúšal Ako? taký, no to dáme, no, ale v konzerve to bolo. A to nebol až taký. No toto nebolo v konzerve, to bolo v takej miske. No, tak už to viete, tak sme to nevarili, no. Čo už. Ale akože je dobrý, chuťovo. Mne chutil. Mňam, ale že Môže som byť. hladná stále. Tuto v horách chutí všetko. No však mi nechaj pre Boha niečo, čo ja budem hladná. Dobre, my si to ideme dojesť a potom sa ozveme. Что ты спишь, душа моя, непробудным крепким сном? Что ты спишь, душа моя, непробудным крепким сном? Проспишь, душа. Priatelia, my si ešte vychutnáme čaj s krásnym výhľadom. Neviem, tu asi nepočujete, ale lučia tu stále tie jelene. Celý deň, ak sme na hríboch, že? Áno, celý deň. Takže máme také príjemné spestrenie tohoto fight dňa, že sme... Ani som nečakal, že nájdeme toľko tých hríbikov. Takže do tejto hory vyššie sa nám oplatilo ísť, tam sme ponachádzali čosi. Je to o tom ponachádzať veľa tých hríbov aj. Tak chodím často, takže keď tak poskromne pomenej, tak stačí, nepotrebujeme mať plné koše, takže stačí. Aj keď by som, keby som taký, tak idem aj tam, ale to už by ma tak nebavilo. Všetko s úctou troška nenájdeme, že? Ale našli sme celkom dosť. Tak našli sme čosi. Keď nájdeme a keď nie. Nikdy to nie je o tom. Vždy je to o tom byť v prírode. A ten gulášik... No náhodou, mňa to prekvapilo. Obchodový No guláš. Peťka, by sme aj 2 zjedli, hovorí, že sme... Tak ale to sme len tak chceli vyskúšať tento... Od tejto značky Hame. Troška aj do Česka. Vyskúšať ich kuchyňu. Ich kuchyňu? Čo? Však to bol český gulášik. To bol maďarský Tak guláš. maďarský, ale vyrobený v Česku. Takže ich kuchyňa. Poctivá česká kuchyňa. Ale akože bol dobrý podľa mňa, ma to prekvapilo. Tak Som dalo sa. čakala, že to bude nič moc. Tak ale keď sme tuto, no tak hovorím, že keď človek vyhľadne, tak by si jedol Tak ja neviem, či to bolo tým, že som bola taká hladná. aj klince, no tak... Ale podľa mňa bol dobrý.
Však za tie bol, peniaze. nebol taký hrozný, že Bolo tam aj celkom dobré mäso, žiadne masnotiny. že sa nedá jesť. Tak... Dobrý bol, dobrý, ako môžeme vám ho doporučiť, tento guláčik v miske. A potom ti ostatní napíšu, že fuj, že mali ho a že sa to nedá jesť. Tak vám ho nedoporučujem, ale mne chutil. Záleží, každý má nejaké chute. Samozrejme, každý sme iný a tak je to správne a ak vám nechutí, tak si ho proste nekupujte. Že? Presne tak. A jak vám chutí, tak nám to kľudne napíšte do komentára, aký máte na ňo názor. Jak ste už mali a priatelia, a to by bolo všetko z tohoto dnešného hubárskeho videa. Dneska to bolo, jak sa dá, je vydatné. Dúfam, že ste si to s nami užili. My sme si to užili. A to bude všetko, priatelia. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak čo? Tak nám zanechajte like, komentárik hoďte a ak ste tu noví, alebo ak ešte stále neodoberáte, priatelia, tak určite nám hoďte No aj takých je veľa, čo kúkajú a neodoberajú. Myslíme presne vás. Áno, presne teba. Áno, Ale nie. Áno. Buďme vďační za každý To komentár, je like a jedno. odber. Nerobíme to preto, robíme to preto, že nás to baví. Takže priatelia, držte sa a my sa vidíme niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem,